zložkový dizajn. A okrem toho dizajnu sme museli samozrejme zamestnať nejakých ďalších ľudí. Museli sme investovať do tej takej tej ústrednej pobočkovej, ktorá nás tedy stala neuveriteľné peniaze a teraz si trieskam hlavu, že vtedy ešte neexistovalo VoIP. A samozrejme sme sa snažili pridať nejaké nové produkty. V podstate o ten jeden rok sme sa stali číslo 1 na online trhu a číslo 7 v celkovom predaj letiniek s tým, že presla konkurencia, ktorá vtedy sa na nás smiala, tak teraz sme začala plagiarizovať a napodobňovať, ale až takým spôsobom, že keď sme prišli na nejakú konkurenčnú stránku, tak sme našli copypaste našich všeobecných obchodných podmienok a sme teraz rozmýšľali, že čo s tým ideme robiť. Dokonca tam mali ešte otváracie hodiny v soboty, ktoré sme vedeli, že oni otvorené nie sú. Takže to bola pre nás taká sranda, sme tak rozmýšľali, že čo ideme robiť, ideme teraz investovať do právnikov a ideme im všetkým písať listy, že ako si to majú proste zmeniť, ako nás nemajú kopírovať, ako my budeme napadať, alebo čo s tým urobíme. Tak sme sa rozhodli, že asi keď nás kopírujú, tak asi sme dobrí a teda kašlíme na nich a radšej sa venujeme rozvoju firmy, namiesto toho, aby sme s nimi nejakým spôsobom bojovali, lebo to nemá význam, oni kopírovali to vždycky a my s tým nič neurobíme. Takto vyzerali vlastne naše prvé roky s obrovskými nárastami, ktoré vždy so sebou nesú aj určité riziko. A nielenže sme boli číslo 1 vlastne na tom slovenskom trhu a že sme mali vlastne také dobré obraty, to nám nestačilo, my sme chceli ešte viac, keď sme sa rozhodli, že v roku 2006 vyrazíme do Českej republiky a skúsime to aj tam, keď na Slovensku nám to za ten jeden rok išlo tak dobre. A to nám tiež nestačilo, napriek tomu, že sme tam pekne narazili, tak sme si povedali, nie je to včera, tak poďme ešte vyskúšať to Maďarsko, možno, že Maďarsko bude lepšie. Keď sme vstúpili do Maďarska, tak som si uvedomila, nechcem teraz nikoho uraziť ani zlo, tak som si uvedomila, prečo Slováci niekomu, keď niekčomu nerozumie, tak nadávajú tí Maďari. A je to presne z toho dôvodu, že oni naozaj sú úplne iná mentalita. S ním to bola veľká sranda. V roku 2007 sme teda dosiahli to, čo sme chceli a predbehli všetky tie kamery cestovné kancelárie, ktoré na začiatku nás hnevali a ktoré sa nás takým strašným spôsobom vysmievali. A konkurencia nás prestala mať rada. Začala nás ohovárať, začala nás ohovárať farmaceutickými spoločnosťami a keď tu nám niekto prišiel na stretnutie, tak sme nepočuli nič, ne len to, že aký pelikán je zlý, ako pelikán podváza, ako pelikán klame na cenách. To nešlo len o nič iné, len o to, že sme sa naozaj venovali vývoju tej technológie a dokázali sme ju obrátiť tak, aby slúžila nám a nie proti nám. Rok 2007 bol pre nás úplne najúžasnejší rok, lebo sa nám darilo naozaj na každom poli, na ktoré sme sa postavili. Čo ale prinieslo so sebou nejaké naše prvé problémy. Úplne asi najväčší problém bol ten, že my sme z roku 2007 do roku 2018 z 10 ľudí nás takmer 50. To je pre firmu strašný gabiák. Ono je vždy super, keď mladí ľudia začnú nejak podnikať a chcú veľmi rýchlo narásť, tak ako sme chceli aj my. Ale častokrát, keď nemáte skúsenosti, je to nárast veľmi ťažké zvládnuť. A my sme teda mali veľmi veľké problémy v roku 2008. Keď som si uvedomila, že už z 10 nás není 10, ale že to sa dá ešte nejak akože manažovať, ale že zrazu nás je 50 a že nejakým spôsobom musíme zaviesť niečo, čo sa volá corporate governance, alebo urobiť nejakú organizačnú štruktúru, aby sme dokázali medzi sebou komunikovať, musela som sa najprv o tom pobaviť s spoločníkmi. Tak som prišla za nimi a povedala som im, že halo, viete čo, tak ja si budem tuto tak najvyššie, ja som na takúto najvyššiu exekutívnu pozíciu a vy teda akože budete tak, že môžete sa so mnou o tom baviť, ale nechcem, aby ste sa bavili s mojimi zamestnancami. Čo samozrejme spôsobilo veľký problém, pretože jeden zo spoločníkov, ktorý veľmi chcel ovplyvňovať celé to dianie vo firme a proste chcel so všetkými komunikovať, si teda povedal, že no ale toto teda nie, ja to tiež chcem ovplyvňovať týchto ľudí. A my hovorím, no dobre, chceš ovplyvňovať tých ľudí, to je fajn, že môžeš chodiť na stretnutia, môžeš s nami vždy riešiť. Ale iba jeden človek môže zadávať tým ľuďom úlohu, nemôžem zadávať úlohy dvaja. Pretože keď dvaja ľudia zadávajú jednému človeku úlohy, tak on nevie, kde má priority a nevie, kde má úlohy. A on to stále nejak nešiel pochopiť a ja som stále mu to nejakým spôsobom nebola schopná vysvetliť, tak nakoniec došlo až do toho, že sme mali taký veľký spor, že to skončilo na tom, že kto z koho. A my sme teraz akože stáli pred rozhodnutím, že no, tak čo ideme urobiť, tak proste ideme predať asi tú firmu, lebo tak pre je dobro, keď ju chceme zachovať, tak asi by bolo dobre, keby sme predali tie naše podiely a dali to niekomu, kto to bude vedieť viesť, lebo my zjavne nezbávame ten veľký rozvoj. A tak ja som stále teda predozvodnúť, no fajn, tak ale mňa tá práca baví, ja ešte mu to nechcem prestať robiť s letinkami, prečo by som to teraz mala predávať, tak čo idem urobiť, no tak som si zbývala do jazyka, som ho zavolala, ale už napočujem, poď sem, že tak čo, tak, ako, mám si spaliť veci, mám si spaliť počítač a odísť a nechať to
dobe, čo chcela manažovať. On tak na mňa pozeral, že no, a že dobre, že tak ja idem a že teda, že mne na to záleží, aby tá firma fungovala dobre a proste, aby všetci boli spokojní. Ja sa tu nechcem s nikým hádať, ja si nepotrebujem dokazovať, či som ja viac alebo ty viac. A nakoniec to teda priznal a povedal, že fajn, že vlastne to nie je to, čo jeho baví, to manažovanie tej firmy a manažovanie ľudí, ale že on vlastne chcel len to nejakým spôsobom ovplyvňovať, takže to bola taká prvá veľká kríza, ktorú našťastie sme prekonali a nejak akože ďalej už vieme spolu fungovať, lebo sme si tie veci vysvetlili, ale je to jedna z vecí, na ktorej firma môže veľmi rýchlo padnúť, hej, na tých spoločníkov, že na to si treba dávať vždycky pozor. Nešlo to ale na spoločníkov, keď máte zrazu 20 ľudí, ktorí robia na jednej úrovni a teraz povyťahujete, ja neviem, tohto dáte na manažéra, tohto dáte na manažerskú pozíciu, toho dáte na riaditeľskú pozíciu, tak zrazu s kolegou, ktorý boli na jednej úrovni, je každý niekde inde. A teraz, viete, predstavte si, nejde otázky, vy ste tu všetci povedzme kolegovia alebo spoložiate, teraz niekto sa tu postaví a začne vám teda kázať, že čo máte, ako máte robiť, čo je dobre, čo je zle. Tak to samozrejme spôsobilo veľkú vlnu nespokojnosti vo firme a my sme zase stali pre rozhodnutím, že ešte Maria, čo ideme teraz robiť, 50 nespokojných zamestnancov, vyhnáno, tak ako čo teraz firmu to položí alebo nepoloží, ako to vyriešime. Nejakým spôsobom sa nám podarilo niektorých presvedčiť, aby teda zostali a vysvetliť im, že prečo sme ich dali na tú pozíciu, kde sme ich dali a prečo týchto sme na tú pozíciu nedali. No a samozrejme veľmi veľa ľudí nám z firmy odišlo, museli sme hľadať ľudí nových. Takže to je ďalšie také veľké úskalie, ktoré čaká firmy, keď veľmi, veľmi rýchlo rastú, tak sa im presne toto môže stáť, že raz môžete len toľko, koľko máte dobrých ľudí a koľko máte ľudí, ktorí pochopia to, že tá firma potrebuje prechádzať veľkými zmenami a dokážu tie zmeny rešpektovať. Keď máte ľudí, ktorí zmeny nedokážu rešpektovať, nedokážu sa im prispôsobovať, tak tí ľudia vám musia odísť. Takže to bola taká ďalšia vec. A keď už sme zostali v tom jednom takom týme, že už všetci chápali, že čo majú robiť, tak sme prišli na to, že vlastne oni si každý ťahajú za svoju nitku. Ja som marketing, tak ja si riešim marketing, ja som sales, ja si riešim sales, ja som zákaznícke oddelenie, ja si riešim zákaznícke oddelenie. A keď marketing vypustil nejakú kampaň a zákaznícke oddelenie o tom nevedelo, tak im volali klienti a nadávali im, že to možno, že vy o tom neviete. No, tak sme sa museli naučiť komunikovať medzi sebou a medzi tými oddeleniami a vysvetliť tým oddeleniam, že firma nie je, že každý si ťahá za svoju nitku, ruka nebude robiť toto bez toho, aby jej mozog povedal, že rob toto. A mozog nebude fungovať bez toho, aby pumpovalo srdce, hej. Takže to bola taká ďalšia vec, čo sme si museli vysvetliť, ktorú nakoniec ľudia pochopili a zostali teda vo firme. A ďalší problém, ktorý sme veľký mali v roku 2008, bol ten, že my už sme boli spokojní, lebo už sa nám celkom darilo a zarábali sme peniaze, keď sme mysleli, že chceme ešte viac, tak môžeme vyhazovať, tak na taký marketing vyhodíme, na taký marketing vyhodíme, takú akciu urobíme. A v polovici roku 2008 sme prišli na to, že aha, tak pozor, nejak asi veľa rozhodujeme. A teraz sme museli sa rýchlo spamätať a povedať si, že čo ideme urobiť s tým všetkým, čo sme my za toho prvého pol roka tu napáchali na tej firme a povedať si, že či sme sa niečo poučili, alebo či sme sa nepoučili a naozaj ako treba to dať niekomu inému. Našťastie sme nejak si sadli a teda sme si povedali a dohodli sme si a zaviedli sme si nejaké procesy, stanovili sme si presne pravidlá a išli sme ďalej. Čo bolo pre nás veľkým šťastím, bolo to, že sa nám to stalo v roku 2008 a nie v roku 2009. Preto krízov, o ktorej všetci hovorí. Teraz už toho celkom hovíme aj snadu, máme z tej organizačnej štruktúry, toto nám tam myslím, aby všetci videli, že tá organizačná štruktúra naozaj je dôležitá, ale častokrát aj pre snadu. A takto nejaké máme vyzerá teraz v reáli plus minus. No a podstate toto sú naše obraty a prečo som začala teda hovoriť o tom roku 2009, čo sa budem hovoriť kvôli tomu, lebo v upotivu na rozdiel od všetkých ostatných firiem, my sme tú finančnú krízu nepocítili. A nepocítili sme ju, ja si myslím, že presne kvôli tomu, lebo sme v tom roku 2008 dokázali si skonsolidovať všetky tie problémy, ktoré nás mohli čakať v roku 2009 a v tom 2008 roku sme si ich vyriešili. Takže sme zostali s výborným manažmentom, s ktorým sa super rozumieme. Zostali sme s výbornou technológiou, ktorú sa nám podarilo nakoniec v roku 2009 rozbehať. A kríza pre nás znamenala iba to, že sme sa od nej veľa poučili a že sme narazili na rozdiel od ostatných firiem, čo vidieť aj na počte klientov. Keď sa ma niekto pýta, že ako je možné, že vy ste uspeli a nikto iný neúspel, alebo nikto iný povedzme nemá taký veľký úspech, ako ste mali vy, tak mohla by som kázať o tom, že aký je úspech, teda na základe čoho sa dá, na základe čoho sa nedá uspieť. V podstate my sme mali okrem iného aj jedno veľké šťastie. My sme boli správni ľudia na správnom mieste. To je veľmi dôležitá vec. A potom samozrejme, keď chcete uspieť, nestačí mať iba jednu vec. Nestačí mať iba nápad. Ten nápad je sice fajn, ale je výborné, keď máte dobrý nápad, ale ten nápad musí...